aké budú tento rok vaše Vianoce? No? Skromné, lebo mala som ísť za dcérou, ale nejdem, keď je takáto doba teraz. A mi je to ľúto, že nejdem. Tak to budete sama? Nie, s vnúčkou. Super, super, aspoň, že tak. A aké si spravíte Vianoce? Klasika. No, klasika. A teda zmenila tým pádom teda táto situácia s koronou vašu situáciu cez Vianoce? Jasné, že zmenila, lebo sme mali už leteť a sme doma. Takže vlastne vy ste mali byť taká veľká rodina na Vianoce, áno? No tam, u mojej dcery. Viete? A budú také skromnejšie vaše Vianoce, alebo také ako bežne, myslím, darčeky, alebo celková strava? Klasika, ako každý rok. Dva roky, tento rok takisto ako v lani, nič moc. Tak skromne, hej? No, áno, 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 áno. Chcela som sa ešte spýtať, že či napríklad pôjdete aj do kostola, alebo teda či vôbec chodíte do kostola cez... Chodím, Zlatko, chodím, jasné, do Jalšovej. No. Priamo na štedrý deň, aj tie ostatné sviatky. Neviem, ako teraz bude, keď sú, viete, tie kostoly, keď povedia, že nie toľko, alebo toľko, a či bude v Jalšovej, ja len do Jalšovej chodím do kostola. Nikde inde, ani do Hamrova, ani do Hodruši, len do Jalšovej. Dobre. Takže aké budú tento rok vaše Vianoce? Tak ako vždy. Ako nebudem ja riešiť nejaké to, že nás bude niekto obmedzovať, proste zídem sa s rodinou, tak ako vždy. Takže nejako vás neovplyvňuje táto vlastne situácia, neobmedzovať? Nechcem sa dať ovplyvniť nejakou blbou situáciou. Takže budete mať teda nejaké, teda Vianoce v nejakej širšej, v širšom kruhu rodiny? Nie, normálne s rodinou, tak ako vždycky. To je asi aký počet ľudí? Deti, dieťa, áno. Dieťa, k tomu my môžeme nazvať dieťaťom už dospelého človeka. A napríklad zvyknete chodívať a navštívať nejak starých rodičov, alebo teda vašich rodičov, alebo niekoho? Tak... Mama je so mnou, ako na Vianoce býva pri mne. Dobre si k sebe. A bude vám niekto alebo niečo chýba tento rok na Vianoce? Neviem. Neviem to posúdiť, či mi bude niekto niečo určite nie. Či a niekto... Pardon. A viete, že koľko tak asi budete... Napríklad, že koľko teda Ježiško minie na darčeky? Či to bude tak ako po minulé roky, alebo to bude skromnejšie tento rok? Ja nie som na Vianoce rozhazovačná, takže myslím si, že to bude stále to isté. Takže ani Ježiško nie je rozhazovačný tým pádom? Nie, nie je. Ja som skromná. Do skromných pomerov. A zvyknete chodívať aj do kostola cez Vianoce? Niekedy. A napríklad... A teraz asi? Asi nie, keďže je táto situácia, že? Teraz nie. A ešte sa chcem spýtať, čo sa týka tých darčekov, že napríklad, že akého typu sú, akého druhu? U nás sú dosť tak ako knihy, to je taký klasický darček a potom klasika, hej, čo treba, niekedy. Aké budú tento rok tvoje Vianoce? Aj celkovo vaše u vás doma? Fúha, no neviem. Ale asi klasické také. Vlastne ja už mám Vianoce splnené, lebo bicykel som už tento dostal. Krásny. Ďakujem. Si musel byť dobrý. No. Píšeš aj list Ježiškovi? O, už nie, už nie. Lebo, no nechcem to zradiť, ale... No, to nezradzaj. No. Tak ale už momentálne nepíšeš, hej? Áno, áno. No a máš pocit, že nejako táto situácia s koronavírusom, s touto pandémiou, obmedzeniami nejako ovplyvňuje vašu rodinu cez Vianoce? Podľa mňa nie. Nie, nie. A budete sa nejako aj navštevovať, alebo navštevujete sa cez Vianoce s nejakou širšou rodinou, alebo ste iba sami doma s rodičmi a so súrodencami prípadne? No, niekedy chodím ku mame na Vianoce, niekedy som doma. Striedám to väčšinou. Že vlastne raz u jedných, raz u druhých. Áno. A nemávate také niekedy spoločné Vianoce, že veľmi veľa rodiny? O, nie, nie, nie. A plánuješ aj nejak návštevu aj starých rodičov? Plánujem, určite. Možno, neviem, ešte v zime niekedy. Ale neviem, kedy ešte. Pôjdeš sám, alebo asi sám nie, pôjdeš prípadne s rodičmi? S mamou pôjdem. A bývajú teda asi starkovci asi bývajú teda u seba niekde doma, nie sú v domove dôchodcov? O, nie, nie. Tam by to bolo ťažké. A myslíš, že sa budete aj nejako obmedzovať počas Vianoc v niečom? Podľa mňa nie. Že dávate si doma darčeky, alebo vám ich nosí Ježiško? No, niekedy nám nosí Ježiško, niekedy si dávame spoločné darčeky.
Podľa situácie, áno? Áno. A aké sú to darčeky, keď teda ich mávate? Fúha, záleží, aký som dobrý. Teraz si bol asi veľmi dobrý, keďže už máš bicykel. No, áno. Ježiško poslal nejakou rýchlo poštou. Vlastne od včera má tento bicykel. A máš aj pocit, že budete napríklad teraz nejak šetriť viac pri Vianociach, alebo teda Ježiško? Fúha. Že či budú tie darčeky ešte pre ostatných, lebo ty už si teda dostal, ale či teda ostatní v rodine, že či máš pocit, že budú také bohaté, či tiež budú mať také pekné darčeky, ako máš ty, alebo budú skôr také skromnejšie? Fú, skôr také skromnejšie, lebo tento bicykel nebol lacný teda a až tak veľa peňazí nemáme, ale máme dosť peňazí, ale asi také miernejšie, lacnejšie budú dneska, teda tieto Vianoce. A zvykneš aj ty obdarovať niekoho z rodiny niečím vlastným, nejakým výtvorom? Alebo keď si bol malý? Výtvorom, akým výtvorom celé? Myslím, že niečo vyrobíš, niečo napíšeš, nejaký list, že potešíš maminu, vieš? Skôr napíšem ten list. Pre maminu? Napríklad. Také vlastne v rámci takého poďakovania, alebo také vyznanie? Áno. Aj nám vieš povedať, čo si niekedy napísal? Že v čom, aké bolo znenie toho listu? Fú, to si nepamätám. Asi, že ju máš ráda. Ďakujem, že za všetko však. Áno, to skôr. Aké budú tento rok vaše Vianoce? No tak uvidíme. Už sa tešíme, keď bude tento rok koniec. Hlavne nech je pohoda, nech sú ľudia zdraví a nech je tá pohoda, no. A táto situácia vlastne s koronou, či vám teda nejako zmenila život, ovplyvnila aj celkovo tú prípravu na Vianoce? No určite. Celý rok vlastne ja chodím po jarmokoch, aj výrobňu nám to ovplyvnilo. Tak aspoň sme vďační, že sa takto dá predávať, no. Aké budú teda Vianoce? Budú také skromnejšie alebo nie? Tak celkovo aj v rodine. No určite skromnejšie, ako bývajú. Hlavne nech je to, čo treba. No. Aj tie darčeky, hej, že budú... Aj tie darčeky, no. Hlavne vnúčka nech má, no. A my nech máme čo jesť. A zvyknete bývať na Vianoce iba s nejakou sami, alebo s nejakou širšou rodinou, alebo kto všetci sa zvyknete stretávať a ako to bude tento rok? Viete čo, sami, a zvykne ku mne prísť potom syn, tentokrát prvýkrát s vnúčkou príde, že vlastne mamu on pobehá vlastne všetkých, aby sme sa tak pomenili. Takže priamo na Vianoce a Štedrý deň? Priamo na Vianoce a Štedrý deň, no. Plánujete teda nejakú návštevu vašich vlastne starších v rodine? My nezvykneme chodiť po návštevách. Radšej nech prídu k nám, kto chce. A plánuje tento rok teda prísť napriek teda tomu, že je to takto, ako to máme? Iba syn s tou vnúčkou. Netreba to hrotiť. A budete sa v niečom obmedzovať cez Vianoce? No, hlavne budem doma v teple zavretá. Už nemusím chodiť nikam. A koľko tak asi možno bude Ježiško investovať tento rok do darčekov? Či to bude viac alebo menej? No uvidíme, ešte do Vianoc budeme predávať a podľa toho sa uvidí, čo sa bude dať odsunúť. Koľko peňazí sa pošle Ježiškovi, mohol kúpiť darčeky? Hej, že koľko? Najprv treba poslať tam, kde treba poslať a potom sa uvidí. A zvyknete chodiť aj do kostola cez Vianoce? Chodím, pravda. A chodíte tento rok aj keď? Asi nie, no. Asi nie. Ani na dovolenke sme neboli, akože nesnažíme sa vyhľadávať, keď netreba. A my bývame na námestí, otvoríme okno, keď bude polnočná, my to počujeme, takže v pohode. A celkovo teda máte aký pocit z týchto Vianoc, že budú teda pre vás aké? No tak smutnejšie, ako bývajú podľa mňa. Kvôli keď je tejto korone, no tak uvidíme, tak hádam už ten druhý rok bude lepší. Dobre, ale potešíte sa so synom a znúčkom? Určite, aspoň. Dobre.